oka, keď, vieš, v strede, a to fotíš. No, včera si to pekne chytala, že? Na balkóniku. No. Že? Teraz, keď stlačíš, Vieronka, to stredné oka, tak už urobíš fotku potom z toho, vieš? No, stredné oka sa ti povie, ale... Ja, ty to máš ináč. To musíš kliknúť do toho. Ale ja by to nechcela ani zadarmo. No. Dobre, takže ideme na program, lebo je nedeľa ráno, sluníčko už vyšlo, takže ideme obetovať. Ideme sa pokloniť tatínkovi Jehovovi. Tak, obed. Môj byt. Ahoj. Sluníčko. Nebudem ti spievať. Nebuď. Ne. Za všetko zaplatí. Každá doba. Ty si číslo. Obedíme. No, počkáva. Počkaj, toto bude veľmi pekné, ne? Má ústa. Má poklona. 17. apríla 2016, nedeľa ráno, idem na zhromaždenie. Takže idem a pokloniť tatínkovi. A je fajn, dneska bude fajn celý deň. Má byť zase tak pekne. Nie až tak, asi aj včera, ale krásne ináč, teplúčko. Veľký skok. Tuším, v pondelok má byť zase o tých 15 stupňov menej. No, apríl, no. Typicky. No, náhodou, musíš uznať, že bol krásny. Bol? Pre nás áno. Tak, veru. Obe teda. Počkávam ťa. Bolo mi potešením. Má úcta. Ahoj.